Po víkende sú už pripravené najnovšie televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Prezident Alexander Vučić dnes slávnostne odovzdal vyznamenania lekárom a zamestnancom v zdravotníctve za zásluhy v boji proti koronavírusu, a to pri príležitosti Dňa zmierenia v prvej svetovej vojne. Rad Karaďordeva hviezda sa dostal aj infektológovi, bývalému riaditeľovi kliniky pre infekčné choroby Miomirovi Pelemišovi. Karaďordevu hviezdu prezident odovzdal aj epidemiológovi Branislavovi Teodorovičovi, Goranovi Stevanovičovi a riaditeľke Onkologického inštitútu Klinického strediska Srbska Danici Grujičičovej. Prezident sa na záver poďakoval všetkým vyznamenaným za ich neúnavnú prácu v ťažkých podmienkach, ktoré trvajú už rad mesiacov. Medzinárodný poľnohospodársky veľtrh v Novom Sade sa tohto roku bude poprvýkrát organizovať online, a to v termíne od 14. do 18. decembra na stránke Expo Online RS. Do otvorenia ostávajú ešte 2 týždne, doteraz sa prihlásilo vyše 130 vystavovateľov zo Srbska aj zo zahraničia a tí budú ponúkať svoje výrobky aj služby v oblasti poľnohospodárstva online. Na návštevníkov čakajú aj rôzne akcie a zľavy a jediné, čo návštevník musí urobiť, je bezplatne sa zaregistrovať. Komunikácia bude prebiehať prostredníctvom audio alebo videohovorov alebo cez mail či chat. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v našej krajine bolo za posledných 24 hodín testovaných 17 093 ľudí, z nich 6224 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne okresu Stará Pazova, čísla stúpajú. K dnešnému dňu je u nás registrovaných 368 aktívnych prípadov nakazenia koronavírusom, a to sú najnovšie údaje z Ústavu verejného zdravotníctva v Sriemskej Mitrovici. Štatisticky je momentálne denný nárast okolo 50 až 60 pacientov za jeden deň. Zaznamenaný je aj väčší počet pacientov pred COVID ambulanciami. Apelujeme na všetkých občanov, aby striktne dodržiavali pravidlo ROR, teda rúško, odstup ruky. Miestni poslanci zhromaždenia obce Stará Pazova sa dnes stretli na plánovanom zasadnutí a väčšinou hlasov schválili tzv. Rebalanci finančných plánov viacerých inštitúcií na aktuálny rok, ktorých zriadovateľom je miestna samospráva. Schválili aj rebalanci finančných plánov miestnych spoločenstiev v Staropazovskom okrese, ako aj správu o činnosti obecnej správy v minulom roku. Prijaté bolo aj rozhodnutie o odtoku atmosférických a odpadových vôd. Ďalej Milica Jeleničová zo Starých Bánov bola vymenovaná za novú riaditeľku verejno-urbanistickej spoločnosti Urbanizam. Niektorí jednotliví poslanci mali výhrady k tomu, že počas zasadnutia môžu video alebo audio nahrávky robiť výlučne iba akreditované médiá. V diskusii sa otázky poslancov týkali komunálnych tém, napríklad či verejnokomunálny podnik Čistoča vráti peniaze tým, ktorí si predplatili predajné miesta na tržnici a kvôli korone ich nevyužili, alebo či sa v časti Bánovce Dunaj dokúpia ďalšie kontajnery, či problém dopravy medzi Novou Pazovou a Batajnicou, to bola tiež jedna z preberaných tém. Dnešné zasadnutie sa konalo s dodržaním všetkých predpísaných nariadení. Obchodný reťazec Lidl oznamuje spoluobčanom, že vo štvrtok 10. decembra o 8. hodine ráno otvorí svoje dvere pre zákazníkov zo Staropazovskej obce. Novo otvárajúci sa objekt sídli na ulici Cára Dušana 155, a to je pri pazovských bazénoch hneď vedľa kruhového objazdu. Lidl svoje prvé obchody otvoril v Srbsku v roku 2018 a momentálne funguje 44 predajní po celej krajine, celkovo v 30 mestách. Ponúkajú široký sortiment potravín rôzneho druhu, ale aj ďalší spotrebný tovar a garantujú výbornú kvalitu a dobré ceny. Kolegovia z televízie Nový Sad dnes oslavujú. Práve na dnešný deň si pripomínajú 45 rokov, odkedy spustili prvé vysielanie v slovenskom jazyku. Išlo o televízny magazín Rozhľady a slovenský program pripravovala spoločná rozhlasovo-televízna redakcia. Prvým šéf-redaktorom bol vtedy Miroslav Krivák. Bolo to tak až do roku 1981 a potom sa televízna redakcia osamostatnila a jej členmi bolo vtedy 8 novinárov. My kolegom gratulujeme a želáme veľa síl a úspechov v ďalšej práci.
poslednom 19. kole futbalovej jesenej časti srbskej ligy skupina Vojvodina jednota včera v Starej Pazove remizovala so Slobodou z Nových Kozárovcov 1-1, o Mladinac tiež remizoval s Vršcom 1-1 a Dunaj prehral v Banátskom Veľkom sele s Kozármi s výsledkom 6-1 pre súperov. Na zimnú prestávku odchádza jednota na tabuľke 8, o Mladinac 13, Dunaj 18. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh sa hralo tiež posledné jesenné kolo. Radničky z Novej Pazovy prehral v Novom Sade s Červenou hviezdou 1-2, Podunavac z Belegiša prehral s Hajdukom v Divoši 0-2, Jadran z Golubiniec prehral v Šajkáši s Borcom 0-3 a Srémac vo Vojke remízoval s Cementom z Beočína 2-2. Na tabuľke je Radničky 10., Srémac 11., Podunavac 15. a Jadran 17. Všetky zápasy začali minútou ticha na počesť zosnulej futbalovej legendy Armanda Maradony. Basketbalistom Dunaja sa nepodarilo zvíťaziť nad Tamišom v Pančeve. Súperi sa v hre lepšie vynašli a výsledok je 89-85 pre súpera. Ďalší zápas sa odohrá v Starej Pazove, kde si mužstvo Dunaj zahrá proti Slóge z Kráľeva. Utorok bude chladný, počas dňa oblačno len so zriedkavými krátkymi slnečnými intervalmi. Teplomer bude ukazovať od mínus 3 po 0 stupňov a mierny vietor zafúka priamo z východu. Budeme aj blahoželať kmeninám. Dnes vo Vojvodine oslavuje Ondrej a Andrej. Zajtra Slávia, všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.